Rok uplynul ako voda a je tu opäť čas príjemného očakávania vianočných sviatkov. Rozsvietený vianočný strom i adventná dedinka s Betlehemom a stánkami v centre Holíča sú znamením, že najkrajšie sviatky roka sa už nezadržateľne blížia. Už tradične v tomto období pripravilo mesto balíček podujatí v rámci holíckych vianočných dní. Oficiálne otvorenie primátorom sa uskutočnilo priamo v ich dejisku na námestí Mieru v piatok 17. decembra. Zvykne sa hovoriť, že Vianoce sú sviatkami pokoja a mieru. Sviatky, na ktoré sa určite najviac tešia deti. Precítené a plné radosti boli aj vystúpenia tých najmenších, detí z alokovaných pracovísk materskej školy Lúčky. I napriek mrazivému a veternému počasiu, ktoré sprevádzalo program podujatia, ich pesničky, tanec i vianočné riekanky rozohriali dušu a zda každého, kto v tento deň na holícke námestie zavítal. Vystúpeniach holíckych predškolákov vniesli kúsok vianočnej atmosféry do centra mesta svojim programom mládežníci z folklórneho súboru Studienka. Pásmom spevu a tanca pripomenuli tradície našich predkov, ktoré sú aj vďaka takýmto nadšencom stále živé. Program holíckych vianočných dní vyplnil v jeho druhej časti predovšetkým spev. Niekoľko vianočných pozdravov v podobe ľudových pesničiek prišla odovzdať Anna Dermeková z Unína. Vo svojom prvom verejnom vystúpení sa potom predstavila štvorica speváčok z nedávno založeného folklórneho súboru Valša z Holíča. Malú skupinu návštevníkov, ktorí vydržali sledovať program, odmenili na záver niekoľkými pesničkami členovia hudobnej skupiny Salamander Band z Bratislavy. Je iba na škodu veci, že zážitok z celého podujatia narušilo nepríjemné mrazivé počasie sprevádzané silným vetrom. O to väčšie poďakovanie si zaslúžia všetci, ktorí sem prišli ako účinkujúci, návštevníci, ale i predajcovia a pomohli tak vytvoriť predsviatočnú kulisu na Holíckom námestí. Atmosféru blížiacich sa sviatkov v centre Holíča bude až do 23. decembra v tradičnej drevenej dedinke umocňovať vianočná tržnica. Stánky najskôr ponúkli návštevníkom občerstvenie. Počas predvianočného týždňa dostali príležitosť aj ďalší predajcovia i ľudoví remeselníci. Výrobky s vianočnou tematikou ponúkli členky okresnej organizácie Únie žien z Holíča. V piatok a sobotu mohli záujemcovia ochutnať tradičný primátorský punč, z ktorého predajom pomohli dievčatám z oddelenia kultúry a športu seniorky z holíckej organizácie Jednoty dôchodcov. Tohtoročné holícke vianočné dni obohatili aj tradičné vianočné koncerty. Ich vyvrcholení bude silvestrovské vítanie nového roka na Holíckom zámku s diskotékou a polnočným ohňostrojom.